A to čo znamená? No, že nemá zlomené srdce. To nie je možné. No, má vyššie NT pro BMP a troponiny. Kardiošpecifické enzymy, ale podľa EKG sa nejedná o infarkt myokardu. Tým pádom to zrejme bude zápal srdcového svalu. Ďakujem, kolega. To je asi omyl. Bola som si takmer istá, že to je zlomené srdce. Rozumiem, ale k tomu dochádza len pri náhlom a veľkom emočnom strese. To znamená pri strate blízkej osoby, šoku a tak ďalej. Šicu. Môj zlatý, veď vidíte, my máme toľko emočného stresu, že až... Je mi ľúto. Výsledky hovoria jasne. A čo budete teraz robiť? No, musíme zistiť pôvod tohto zápalu. Neprekonal v poslednej dobe nejaké iné choroby, alebo nebere nejaké lieky? Ja vlastne neviem. Dobre, urobíme dodatočné echo a budeme múdrejší. Teraz si choďte ale oddychnúť, dobre? Ďakujem. Poď opravdu. Áno. Racho, počkaj. Daj mi pokoj. Môžu ma chvíľu počkať? Nie, nemôžem. Tí dvaja ti mali otvoriť oči. Je to nešťastná láska. Sú z toho len problémy. Počkaj, ty si nepočul, že to nie je kardiomyopatia. A teda vieš, čo to znamená? Ja viem, ale oni nie sú šťastní, pretože tá láska nie je naplnená. To je obrovská tragédia. Dobre, ty sa hráš na bezcitného, pretože si nešťastný, ale ja viem, že ty si láskavý, že si dobrý, brácho. Ty vieš o mne hovno. Dobre, to sa musí zmeniť. Musíš Evu nájsť a všetko jej vysvetliť. Ešte raz a naposledy. Daj mi pokoj. Je to minulosť. Ja som sa s tým zmieril, tak sa s tým zmieraj ty.